Čau, moje meno je Martin Bali, ja som zakladateľom značky Bambuska. Tak ako každý deň aj dnes ťa chcem lákať do prírody. Sorry, práve som zbadal srnku. Pred chvíľou bežal okolo zajac. No už ostáva iba žirafa. Je to super, proste choď každý deň do prírody a ona sa ti vďačí. Nabíja ťa úžasnou energiou, dostaneš nové nápady, myšlienky a pohneš sa ďalej. Tak si to skús, spoj sa s prírodou.